To je fajn. Odtiaľto nás už nikto nevyženie. Ako vieš? Tu predsa nikomu nezavadiame. Ty si taká istá. Ach, ty leňoch. Keby sme tak ešte mali loptu. Na čo by už tebe bola lopta? Idem si ju zohnať, ty lekvár. Nikde nechoď. Ja mám loptu. Ale toto je zas co? A do vás sem pustím. Predsa nejde biehať takto po trávie. Jak si to vlastne predstavujete? No, a môžeme zas baliť. No tak, Slečínko. Trávu treba šetriť. Nedelu bude liga. Však je ešte len streda. No, máte pravdu, streda. Ale toto není bariaká tráva. Táto sa musí jestovať kvietináč. No tak si ju nezabudnite poliať, dobre? Čo? No, čujte, už aby ste aj zmizli. Keby som bol futbalistom Ačka, keby som mal jeho hýrny dres, život by bol pre mňa detská hračka a nebol by, jak sa vraví, pes. Vlastnil by som auto značky Porsche, chatu, boli, dokonca aj vy. Každý skalný moju veľkú snímku mohol by si pod sklop položiť. Keby som bol futbalistom Ačka, keby som mal tričko s číslom 6, každá kočka po slovensky mačka chcela by mi skrížiť jednu z ciest. Mesiar by mi schoval sviečkovicu, aby som mal v zápase do síl. Skalní by ma niesli cez ulicu, asi takto by som si ja žil. Keby som bol futbalistom Ačka, na môj dušu bolo by mi hej. Boli by ma vzali za vojačka do tej pražskej Dukly zelenej. Ale nie som futbalistom Ačka, neobliekam jeho hýrny dres. Život nie je pre mňa detská hračka. Život, citát, nie je maja les. Nejaké by sa našli, ale neviem, či sú ešte platné. Zrieme sa na to. Nevedel som, že máte pernamentku. Nech sa páči. Rakety a lopty kde vezmeme? Nejaká požičovňa tu tam bude. Idem sa pozrieť? Ideme.
Ďakujeme. Loptu. Loptu, hej! Dovolíte? Teraz ideme hrať my. Ako to, že vy? Podľa rozvrhu tam je to napísané.